pre našu športovú verejnosť, pre našich futbalových fanúšikov. Vidieť Ronalda v drese Portugalska na tehelnom. Polievková prihrávka na Pekaríka, ktorý dával loptu po zemi a šancu sme mali. Robert Polievka mohol dať od zápasu v Žiline proti Španielom spred 9 rokov. Tam mal po podobnej Pekaríkovej. Musí si dať pozor v tejto situácii. Ronaldo mu loptu zobral, Bruno Fernandes a skvelý Dúbravka. Vychytal bývalého spoluhráča, ale Denis Vavro si nemôže dovoliť takéto zaváhanie. Ronaldo mu loptu vzal a Ferro trošku napätý, ale nachádza presnou prihrávkou Haraslína. Lopta sa obtrela o ľavú. Viste, ako Haraslín obtrel svoju strelu o koštovú žrť. Bruno Fernandes preletel až do 16-ky. Páli z ťažkej pozície a dáva gól. Lopta kotví v sieti. Bruno Fernandes svojím 16. reprezentačným gólom. Plnú zónu, výborný ťah Joao Cancela. Naši ustupujú a Dúbravka musel zachrániť. Či boli zapojení do tejto akcie, ktorú ťahal a napokon aj zakončil Joao Cancela. Hansko, Silva po zemi na Vitíňu, ten do veľkej šance Ronaldu. Neskorovala ešte spodkom kopačky, nezasiahol do tváre Martina Dúbravku a bez takto vyzerá veľmi, veľmi škaredo. Stratil loptu. Šancu má Bruno Fernandes a Cristiano Ronaldo nezvýšil na 2-0. A tu ešte raz uvidíme veľkú šancu Cristiana Ronalda. A k poslednej akcii sa už nedostaneme.